Rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Vybrali ste si dnešný deň a prišla chvíľka, keď ste pocítili aj jeden, aj druhý vo svojom srdci, ale aj cez svoj rozum, cez svoje poznanie, že ten druhý je ten pravý. We were talking to the sunset, throwing dreams against the wall. I know none of them are stuck yet. Že tomu druhému chcem povedať svoje áno a vysloviť, dovolím si povedať, jedny z najvážnejších slov, ktoré človek počas života vysloví. A sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou, choose us every time. We were California dreaming. A vyslovíte neskutočne silné slovo. Nikdy. A že ťa nikdy neopustím. To slovo nikdy má neskutočnú silu. To slovo neznamená mesiace, rôčky. To slovo znamená do konca svojho života. A vyslovíte ďalšie slova. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Chcem ti byť oporou. Chcem ťa milovať. Chcem byť tebe úprimný. Chcem, aby bola medzi nami dôvera.